No dobre, tak vítajte. Stretáme sa to takto po týždni od posledného Teddy Game Jamu, na ktorom vzniklo niekoľko hier, ktoré si treme. Check them. Okay, we're working. We're working nice. Package really. No dobre, tak vítajte. Stretávam. Týmu sa zúčastnilo v podstate 12 tímov, z toho vzniklo 10 hrateľných hier, ktoré si navzájom študenti sebou ohodnotili. Na to hodnotenie sa ešte pozrieme potom. A teraz si ich jedno po druhé prejdeme a dáme si k ním nejaký ľahký feedback od našich dnešných hostí, ktorými sú Krištof a Dalibor. Vítajte, chalani. A asi rovno začneme teda. Chceli sme sa poriešiť nejaké technické issues oproti tomu minulému streamu, čiže dúfam, že tie náhlady pôjdu aspoň viac ako 1 FPS, že sa na to bude dať pozerať, ale malo by to byť OK. Tak píšte nejaký feedback do chatu, že jak to vidíte. A môžeme to skúsiť. Takže prvú hru, na ktorú sa pozrieme, bude Delta Race. Je to takáto prelý jazdiaca hra. A čo sa týka ešte celko Teddy Jamu číslo 25, tak jeho tému a takým zameraním bolo, že všetky vlastne asety, ktoré sú použité v hrách, jednotlivé, ktoré vznikajú počas tohto víkendu, by mali istovať pred tým jamom. To znamená, že sme mali také žvalace močí múzy, takže sme takýmto spôsobom sa s ním vysporiadali, že aby tam nebolo veľa toho kreatívneho ako keby nároku v tejto ťažkej dobe, tak sme tam dali dôraz na to, aby tí študenti využívali tentokrát asety, ktoré už existujú, teda buď to ich vlastné asety, ktoré vytvorili na niektoré z predchádzajúcich jamov, alebo iných projektov, alebo aby čerpali z rôznych otvorených databáz a navzájom zdieľali informácie o tom, že odkiaľ čerpajú. A tiež sme teda si spravili také krátke intro do toho, že ako správnym spôsobom zdrojovať použité asety, tak aby to bolo v súlade s tým prianiami tých autorov, ktorí ich síce zverejnili bezplatne, ale chcú, aby boli nejakým spôsobom kreditovaní. Takže aj na to sa pozrieme, že ako sa s týmto vysporiadali. No a prvou hrou je teda Delta Race. Skúsime to spustiť, čo to spraví. Myslím, že keď pôjde táto, tak už pôjde všetky. Jedu. Ako sa na tom so zvukom, mňa to dostane. Môže to odpíte. Nie som moc s dobrým hráčom. Závodný her. Nevím. Dali by, ale já z toho nic nevím. Mám zaseknuté na startu.
tiež je nemožné pekné stream. Vidieť normálne, ale zvuk veľmi, veľmi sa. Ja tak pekne úplne vypnem zvuk. Vyzerá. Hýbe sa to aspoň, nehýbe sa to? No hýbe sa to normálne. Hej? Mhm. Ja to tu na náhľade nevidím. Dobre, no, tak potom. Zajímavé. Tak ale s tým zvukom neviem, čo je potom. Ja to mám také zaseknuté. No, vidím, že na Twitchi ten stream je nič moc, ale tuto priamo cez stránku to ide normálne, plynulo. Dobre, však ne. Ja mám to chvíľu vyšak, tak či tak ľudia si to môžu všetko vlastne aj zahrať. Čiže... Tak zakiaľ to ide, sa to dá okomentovať. Jasné, môžeme feedback dať nejaký. No za mňa... Neviem, pripomína mi to také trošku spred pár rokov rally, aj tá fyzika je všetko, že zjavne to z niekade prevzaté, z nejakého feedbacku, je to zlé, ale teda pár vecí mi tam akože dosť prekáža, hlavne teda tie okraje tých ciest, neviem, že či to bol zámer, aby sa na ne nedalo vrátiť, ale že sú dosť tak prudko spravené, že v podstate keď človek vybehne, tak musí hľadať naozaj tú cestu, wow, to je tvrdá značka. A potom celkovo ten map design mi príde taký, že to ako keby vytesané do toho ostrova, ktorý buď to už bol hotový, alebo ho vygenerovali nejakým spôsobom, ale niekde sú tie uhly naozaj šialené, aj tie stúpania, aj tie zákruty, také až nerealistické, ale akože povedzme, že jazdí to jazdí. Ešte raz, lebo som zjavne niekde zle odbočil. Za vás, ako to vyzerá, skúšali ste to tiež? Graficky to vyzerá parádne, ono sa to aj javí, že sa to chová parádne, ale tá fyzika toho auta není zrovna taká, že top notch. Ale tak vzhľadom na to, že to je tiež určite kopírovaná celá tá mechanika, takže tam sa nedá tiež nič extra veľa vytknúť. Čo tu mám napísané? No, veľké plus za switching obrazu, teda tá možnosť switch kamery. Nečakal som, že také niečo tam vôbec bude. Zmena pohľadu, hlavne z pohľadu zvnútra, ja osobne hrávam rally hry vždy len zvnútra, takže to bolo také prekvapenie. Prepol som teraz dovnútra. Interiér je taký strohejší, ale ja to dobre. Tak sa slepšie ovládam. To nevadí, ale lepšie sa to hrá. Čo sa je driftovať, či sa dá ísť cez šmyk do zákrut? Mne sa toho nedarilo. Rozhodne vyzerá to dobre, ovláda sa to OK, ono, neviem, nebol som moc teda nadšený z tej fyziky, ale hovorím, to je určite kopírovaná vec, takže tam sa nedá nič vytknúť a tuning fyziky pre závodné hry není otázka dvojdňového game jamu, ale určite niekoľko týždňov. Asi si skipol nejaký checkpoint, ako vidím. Zmizol nám Krištof, počkaj, čo sa stalo. Musím hodiť naspäť. Čo si tu? Jo, slyšíte mne? Áno. Vidíme ťa, ale nevidíme kameru, ale len počujeme ťa. No, ale to počujem. Skúsim to zapnúť. No. Dobre, dobre. Ja vás nevidím, mi to nejakým spôsobom vykoplo. Ale slyším vás. Takže dobre. Takže môžu ja za mne, co by som na to říkal? No, jasné, povedz. Poď jasné, ja sa potom musím nejak dobre, dobre, ja mám hlavne dve veci. První věc je, že tady v těchto hrách, co já si myslím, že tady mohlo být, jakože už to zaznělo, že je to závodní hra. No. No, počujeme se. No, počujeme tě, dobré. Kudně, dobré. A dobré, dobré, fajn, fajn. Jsem slyšel dlouhou pauzu. No dobré, že je to závodní hra, jen základ toho, aby to byla závodní hra, tak
tam je a funguje, ale potřebuje to strašně moc štelování. Že nejdřív si rozhodnout, jakým směrem člověk chce jít, jestli arkádové řízení nebo a reálné řízení a potom zkusit napasovat co nejvíc věcí do toho. A druhou věc, kterou jsem měl, je, že to je v těchto závodních hrách jedna z nejčastěji používaných taktik, je, že jsou určité části, které jsou extrémně zapamatovatelné. Například spadlé stromy, a kdyby tam byl nějaký most, nebo prostě něco, čím člověk projede a řekne si, na to si pamatuju. A potom, když přijede na začátek, kde se to má resetovat, aby zkoušel svůj nejlepší čas znovu, tak už má takový ten důvod, že a teď se zkusím co nejrychleji dostat do tamté části, kterou si pamatuju. A to je věc, která si myslím, že by v tomto malém prototypu game jamovém udělala obrovský rozdíl, kdyby tam byly že specifické místa, které jsou více zapamatovatelné. To fajn. Mm-hmm. Takže no, to bylo mě. No táto zákrta bola veľmi zapamätateľná teda. Ja to bohužiaľ nevidím, ale tam je jedna zatáčka, na ktorú nikdy nezapomenu. to je veľká pravda. No. A potom je tam ešte taká tá serpentína do kopca a tá je tiež taká... Náročná. Kostol je to taký asi jediný, že unikátny checkpoint. Som si všimol. To som tam bol. A bol tak, že kdyby toho okolo sebe měl víc zapamatovatelné, že by to bylo ještě více ikonické. Vzhľadom na to, že teda boli hlavne, mali tam byť už existujúce asety, verím tomu, že v takých architekturálnych asetov je veľmi veľa, to sa tam dalo rýchlo nahádzať. Aj keď ozaj zo pár kúskov, ale pomohlo by to. Lebo z nejakého dôvodu to preskakuje. Tak sa budeme chvíľu pozerať na nás. RTMP. A Delta. Delta Race. Nejak najlepšie hodnotená z pohľadu grafiky, teda pochopiteľne, lebo ten výber asetov bol naozaj taký, že triezvy a súvisiaci a že všetko to pekne zapadlo do seba. Takže toľko môžeme prezradiť z predbežného hodnotenia. No a môžem sa pozrieť na ďalšiu hru, ktorou by malo byť... Neviem sa dostať do správneho okna. Tu som. Ktorou by mala byť Elvis Jump. Ktorá dopadla takto, priemerne na 3., 4., 5., celkovo na 4. mieste. No a keďže tu nemá žiadny description, tak si ju veľmi skúsime pustiť, že čo to spraví. Takto. To z veľa elfských hier sme tu mali tento rok. Dobre, už tam to pôjde. Ja vidím hru. Juhu. Dobre. Celkom rozsáhli tutoriál. OK, čiže Ečko je dashing, Kvečko je super speed. Príde mi to dosť podobné. Vyskúšame, že ak to bude fungovať. Dobre, skákať vieme. Super speed. Dobre. Aha. To je výskok z Quake'a dvojky, tuším. Ten zvuk? No. A dashing je taký veľmi rapidný. Dobre, skúsime ísť nejakou to pomyselnou cestou, ktorú tu vidím naznačenú. Mm.
No však zakiaľ hraješ, môžeme to aj okomentovať, by som povedal. Väčšina týchto hier, ktoré tu sú, a častokrát sa k tomu ľudia aj na džemoch uchýľujú, sú len čisto také go and fetch something. Není to zrovna rewarding herný loop, ale teda u tejto hry je podľa mňa veľké plus tá mapa, ten radar na ľavo hore. Väčšinou to v týchto džemových hrách všeobecne nevidieť z nejakého dôvodu, ono zase není to najľahšie úplne implementovať, ale teda keď to tam je, je to veľké plus u týchto fetch hier, pretože keď tam nie je radar alebo nejaký waypoint alebo čokoľvek, človek je okamžite stratený a zákonite to nebaví hneď od začiatku. Takže to je také akože dosť veľké plus, ale ináč je to len go and fetch hra, čo je asi tak akože mínus, ten herný loop je taký slabý. Ja si myslím, včera som to hral a dosť dlho sa mi tam nedarilo dostať k tej poslednej. Že bolo to dosť také, že naozaj treba vyzbierať všetky tie pumpkiny a že to je vlastne pointa tej hry a na konci tam teda uvarí to latte, keďže je to hipster elf. Ale teda, hej, je to také. A možno na začiatku ešte by bolo celkom fajn tú informáciu o tom, čo má hráč vlastne robiť. Pod nejaký tab, alebo ja neviem čo, aby si to mohol znova pozrieť, lebo ja som to po prvom raze nestihol zaevidovať, takže som to celé zavral, pustil znova, aby som videl, čo vlastne mám robiť, takže to je len taký akože hint, že jak to spraviť možno lepšie, ale však v pohode. Pravda, ja si vlastne pamätám tú informáciu asi ešte z prezentácií, že no toto je to, že napríklad ja som nestihol kompletne tie prezentácie, takže som viac ako 50% nevidel. A teda tie hry by mali byť aj bez prezentácie jasné človeku. Ono, tá prezentácia síce je fajn a možno, že sa ľuďom zdá, že je to ako taký tutoriál na to, že jak na to a vysvetlí to veľa nedostatecky hrateľná od prvého chytenia do ruky. A samozrejme, tuto je to stále ešte v medziach pohody, ale sú tam aj také, čo sú možno horšie na tom, však dostaneme sa k tomu. Počujeme sa. Počujeme sa. Teraz sa počujeme znova. No, mi to zase docela hodne seká, ale dobre. Fajn. Ale z toho, co jsem viděl, tohle je jedna z těch her, které jsem neviděl ani na streamu a neměl čas si ani zahrát. Tak na začátku úplně bylo úplně super v takovéto malé hře dát v té prostě. A zároveň s těma controls, já bych šel asi do něčeho klasičtějšího. Zkusit shift je úplně super na rychlost. To lidi pochopí mnohem rychleji, než když by to mělo být na něčem jiném. A s tou druhou ability tam už Tam už záleží. Ale grafika je veľmi pekná. To je, ja mám strašne rád hry z assetu. To je výborná vec. Lidi si tak môžu rýchle veci vyprototypovať a tady je to, ta grafika sa taky povedla. Minimapa super, a jak říkal Dalibor, a nahoře vpravo se mi strašne líbí. To působí ako úplne z iného sveta. Že proste měli sme obrák, dejme ho tam. Ale splňuje to účel. Což je fajn. Dobre, tolik za mňa. Mne by sa tam strašne líbilo vidieť takové, že aj v tom level designu, že príliš v level designu nejaké väčšie podtrhnutí abilit. Klidne jenom, že maličko, jenom aby to človeka nadchlo, pretože očividne to tam bylo vzácne na té hře, že tam byly nejaké ability. Ktoré to trošičko odsúvalo jenom čistého go and fetch and go and here, ale dali tam něco navíc. Takže tak. To je pravda s tými abilitami. Ja som tam popravde väčšinu času aj tak využil tú nepopísanú ten double jump, že ako keby toho sa dali fixnúť a potreba tých zvyšných dvoch, čiže to bolo také trochu. Že nevedel som. V podstate potreba tých abilit ani nebolo podstatné. Človek prejde aj pešo a pomaly a zozbiera to, pokiaľ
Trošku mi ešte chýbalo možno v tom map dizajne, že na niektoré veci miesta sa proste dá dosiahnuť, aj keď na mape sú zvýraznené, akože sú to hory kvázi neprechodné. Potom zase niektoré miesta sú nepreskočiteľné, že také dosť metúci bol ten dizajn. Že keď sa človek stratil z tej dráhy, ktorá bola akože vymyslená dopredu, že tady to by si mal ísť, aby si to doradu pochodil, tak už sa veľmi ťažko dokázal vrátiť na nejaké poradie a potom už viac sme len obchádzali tie kopce a snažil sa dostať hore, čo je v podstate také, akože jasné, že sa to stáva aj v iných RPGčkách, ale tam je to tá open worldová vec, tuto je to taká vec, že no to na začiatku pôsobí ako nejaký track, lebo tie skaly lietajúce sú tam nejakým spôsobom naukladané zámerne, že tady to poď. A potom sa to zrazu stráca, keď sa človek náhodne trafí a spadne dole, tak už je úplne stratený, že kam má teraz pokračovať. Niekde sú tam ešte tie jumping pady, aspoň, že sa dá akoby ešte vrátiť naspäť, ale niekde nie sú a už potom som vôbec nevedel, že čo ďalej. Dobre, toto sa mi to seklo úplne z nejakého dôvodu, neviem, čo sa deje. Neviem, na to, či sme, že vraj ten zvuk není dobrý. Som myslel, že sme to nejako opravili, ale zjavne úplne nie. Viete, no pozrieť ešte ten... Áno, viem ti poslať kľúč, že kam keby si streamoval, tak ja to tam viem potom pridať cez TRTMP. A môžem skúsiť aj priamo streamovať, možno, že to je fakt len pôdom. Tak skúsiš jednu ty? Ak to tam máš? Je to niekde možnosť streamovať svoju obrazovku? Áno, dole tam máš... Že... Aha, share screen vidím. Dobre, jo. Tak ktorú máme ďalšiu? Môžeme ísť na ďalšiu, ktorá by mohol byť... podľa toho poradia Dark Chapter. Mhm, dobre. Je to vidieť? To mi pridávam. No, vidím. OK. Máme aj zvuk. Zvuk nepočujem z nejakého dôvodu. Ale mne to funguje lépe než ty predešlé hry. Takže dobrá známka. V podstate k tomuto mám napísané, tiež som nebol na prezentácii. Vôbec netuším, čo mám robiť. Informácia o kontrolsoch je absentujúca. Atmosféra je ale zaujímavá, je to také celkom psycho. A jasne, tu možnosť chôdze a možnosť utekania, príde mi to také tiež zbytočné, že na čo. Pretože neviem, že či tá chôdza sa niekde využíva alebo nie. Neviem, Michal, ty keď si to hral, nejaké kontrolsy k tomuto, pretože ja tým, že je tu len chodenie a v podstate tu nič není v celom leveli. Ja si otvorím tie svoje poznámky. Ja som tam behal trošku dlhšie, ale som bol fakt zvedavý, že ako veľmi je to teda open world, alebo že čo to znamená tam tie budovy okolo. A dajú sa tam nájsť nejaké miesta. A tak ako aj pri tých predchádzajúcich hrách, je vidno, že akoby chýba tá informácia o tom, ako robiť ten narratívny dizajn akoby vizuálny. Že ako prinútiť ľudí ísť po nejakej ceste bez toho, že by tam boli šipky. Že to nám trošku chýba. Lebo oni tam zjavne je nejaký zámer, ktorý asi tí ľudia pri testingu, akože že tady to chodili a vedeli, že však jasné, spavne ma to idem rovno. Alebo ja neviem, spavne ma to idem doprava, lebo tu je náznak cesty. Ale zrazu je to náznak troch cest, človek nevie, kade ísť. A stratí akoby tú myšlienku, možno hlavnú. Že presne takto, jak si išiel, že teraz, že či doprava, alebo hore, alebo kam. Navyše to chodenie je také dosť ťarbavé do toho kopca. Ale sú tu rôzne artefakty, vidíš teraz našho piano. Okay, piano som nevidel. Má to zaujímavú atmosféru, ináč tá hudba do toho perfektne pasuje. Mm-hmm. A teda keby tu bolo nejaký aspoň text, že čo sa deje, alebo čo má človek robiť, taký nejaký fejdujúci text. Veľa by to pomohlo a malo by to nejaký väčší význam, ale naozaj, keď som to pustil... ...ťa potom dospievaš a potom zrazu si tu a nevieš, čo máš robiť, že... Ak je to analogia k tomu, že takto žiješ život, že v podstate tiež nevieš, kam máš ísť a čo tam nájdeš, čo je na konci, tak je to správne perfektne.
Znie to tak, že je to tak nejak možno myslené. No. Len zase tiež bez tej prezentácie je to pre človeka skôr frustrujúce. Ja som vlastne videl i prezentácii tá kousek z ní a tam byla taková zajímavá vec, že autor vlastne měl připravený trailer. A tohle to je, že je to veľmi spojené s tou hrou a s game developmentem všeobecne ten trailer na to, kolik vecí tam bolo ukázané, byl strašne dlouhý. A že trailer, ktorý je trošičku víc k vieci, klidne, když tam dlouho nic neděje, je zbytečne tam nechávať 10 sekund, klidne to skrátiť na 2 sekundy, aby to človek videl a aby nemiel pocit, že se dívá na něco, co mu nic nedáva, tak môže takové rýchlejší trochu. A z toho, co vidím, ja som to tedy nehral, ale tam strašne chybí něco, jenom něco, i kdyby to bylo trošičku kryptické, že kdyby náhodou vážne ten plán byl, že to bude a filozofická úvaha, paralela k něčemu hlubokému v životě, což to tak úplně působí. A tak jenom něco. Něco, čeho se člověk může aspoň trošku chytit. Ale souhlasím s tím další věc, že ta atmosféra je fantastická. Není tam skoro nic, ale má to svoji emoci. Tak príde mi to ako taká dobrá tá akože indie výpoveď o niečom, čo proste autor chápe a nejakí ďalší ľudia cez to sa možno že stotožňa s tým. Škoda, že tam asi neboli dopracované niektoré veci ešte, aspoň myslím, že takto bolo spomínané v tej prezentácii. Lebo naozaj to má ako keby taký svojský apíl, že niečo sa to snaží povedať. To s tým autom som nepochopil. Tam vyletelo auto, ja neviem, či pristáva alebo vzlieta. Lebo tak zvláštne vyzerá z oboch strán. To je nejaký vizualizovaný náraz, aspoň mne to tak pripomína. Ako havária. No. Havária, no. Aj keď teda do vzduchu, ale predsa. Ja som tam podľa tých spätných zrkadel potom nejako dekodoval, že vlastne ktorým smerom ide to auto, lebo je tak také obojstranné. Myslím, že za tým autom je koniec levelu, ak si to dobre pamätám. Že to je ako keby koniec. Čiže ono to možno má jednoduchý dizajn, že keď sa na to asi ten autor pozeral možno zhora, tak však ideš dokola a zažívaš veci, že čo na tom tí ľudia nechápu, ale akože hej, ono sa to môže veľmi rýchlo zamotať. Jo. Celá taková hra, plná secrets, jenom secrets v tomto podání. Hej, je to taká exploratívna blúdnička. Čo môže byť zaujímavé, len teda chýba tam trošku viacej toho kontentu, lebo čo si pamätám, ak som to hral, tak tam sú zvuky, že napríklad keď človek príde k tomu klavíru, alebo keď príde k niečomu, tak je tam vždycky nejaký kúsok. A teda není počuť odo mňa žiadny zvuk asi, že? Není tam počuť. Skús možno ešte, keď to dáva zdieľať, tam je také zaháčkovátko, že zdieľať aj zvuk systému. A nevždycky je zaháknuté. Asi keď to zrušíš na osku, spustíš. Aha, áno, je tam share system audio, áno, je to tak. Skús. Dobre, tak ďalšiu hru môžeme dať už s tým. Mhm. Dobre, ďalší môžeme dať ten Jump Run. Už poviem v tom poradí, nech na niečo nezabudneme. Ja jenom, že ešte rýchle pridám k tej poslední, že ja zbožňujú ten bizár, ktorý tam je. Že človek potká veci, ktoré neočekáva, že potká. Když je to dobře zapasované, ať už je to narratíva, nebo niečo, co človek s čím môže reagovať, nejaký feedback, tak to veľmi umí potešiť. Přidat na kvalite. A narratívy. To je pekná taktika. Okay. Teraz sa ten môj screen nešeruje? Nevidím ho začal. Nie. Okay. Aha, píše, že unable to access volačo. No dobre, už ho vidím. No ale bez zvuku. Mhm. Má problém so šerovaním zvuku. No, môžem sa ešte doriešiť do budúcna. Toto považujem vždycky za super vec, pokiaľ je tam akékoľvek, pokiaľ sú tam informácie o controlsoch, pretože veľa tých hier vyžaduje buď vidieť tú prezentáciu, alebo trailer, alebo čokoľvek. Ale keď sú teda tie controlsy tam napísané, to vždy plus. Funkčné options takisto tiež považujem vždy za veľké plus. Neviem, že či sú funkčné, ale predpokladám, že budú. A toto som si hneď na začiatku všimol, že človek sa môže pohybovať už teraz. A teda
popravde, kebyže sa mi toto nechce čítať, tak ja by som toto chodil a teraz čo? Nezrušilo sa to. Malo by to byť niečo také, že Ečkom skipnúť, alebo Spaceom skipnúť, alebo tak nejak. To mi asi tak najviac vadilo. Je tu rovno vidieť, že teda je to len jump puzzle hra, toto je takisto super, že sú tu informácie o tom, že čím sa to ovláda. To nepreskočíme takto rýchlo. No toto mi tiež trošku možno na začiatku chýbal nejaký, že start here. Že ako keby ten bod, z ktorého musíš začať, keď to chceš vyskákať hore, lebo chvíľu som tam blúdil a skákal na všetko. Ja som úplne na prvý raz si to nevšimol, ale druhý raz nebol problém. Celkom veľa vecí sa dá tuto preskočiť tým double jumpom. Mm-hmm. Graficky je to celkom fajn, akože tie asety tiež niekedy treba aj rozumne dať dohromady. Toto vyzerá OK, aj keď teda je to celkom jednoduché vo všeobecnosti. Ale ten level design tam je evidentne vidieť. Už sú miznúce, alebo... Aha, oni sú miznúce. Toto a další věci, že first person puzzle platformer je notoricky těžký na právě tady tyto věci. Hráč chápe dobře svoji pozici, když je to third person, protože vidí pod sebou stín, vidí, kde jsou limity, ví, kdy má skákat. A ve first person je to velmi těžké dobře vyladit, aby se to aj hrálo dobře. Takže to je to míznu. Pravda, to aj mě dozvadilo, že často jsem musel fakt, že pozrát pod seba, no. Že kde vlastně jsem. Áno, áno. A tam je vlastne, že nejenom, že odskok, ale aj dopad. Sú obidve, že složité veci v first person puzzle platformers. A napríklad, že portál, ktorý je jeden z nejznámejších puzzle platformers, tak vec je, že je tam úplné minimum jakéhokoliv platformování. Je to hlavne puzzle a to platformování tam dali, myslím, že ve dvojce bylo jenom jedno jediné místo. Ale no tak. No, ale že je to svět. To je fajn, když se to podaří namíchat tu grafiku a asety, když jsou takhle zvětšené, aby vydávali nějakou atmosféru. To si myslím, že se tady povedlo. Ten level design občas mám taký pocit, že rozmýšľam vždycky nad tým, že kde tí ľudia vlastne chodia na tie inšpirácie. Že mi to príde také, že strašne veľa týchto platformovek robia, ale zároveň, že ich robia takýmto presne, buď to punishing, alebo takým divným spôsobom, ako keby mali napozerané, ja neviem, že veľa nejakého modus GTAčka, kde proste sú rôzne impossible kombinácie, kde proste ideš cez nebo a skackáš tam proste po platformách dve hodiny. A ja mám takých videí veľa napozeraných, lebo proste tie gamingové platformy to ponúkajú. Ale to nie je skutočne akoby profesionálny nejaký level design, že to je len že jedna cesta, ktorá je proste miestami veľmi ťažká. Zámerne. A nepríde mi to veľmi, že není tam ani alternatívna cesta, ako ísť, není tam ani nejaký fallback, že môžem počas pádu niekde sa zachytiť a vrátiť sa, alebo čokoľvek. Je to proste len, že stále dokola a odznova. Je to very punishing, vracať sa neustále na to isté miesto. Jo. Ono... Áno, už nemám chuť to ďalej hrať. A toto je akože aj tá vec pre tých developerov, že nemali by sa dostať do toho momentu, kedy už hráč nemá chuť to hrať kvôli tomu, že je tam niečo strašne punishing. Jak říkám, ten first person puzzle platform je strašne ťažký. Kdyby to jenom bolo third person, už by sa to lépe hrálo. A ešte jedna vec k tomu, že tohoto je veľmi zaujímavá téma, kdyby náhodou niekto chtiel, že úplne si vymakať first person puzzle platforming, tak napríklad Mirror's Edge, oni dělali spoustu průzkumu a čekovali si s parkouristami, jak se běhá, jak se tělo chová, když se takhle běhá. A jako první udělali, že fakt dobrou first person puzzle platform v tomto. A jeden z triků, které použili, je to, že oni měli vysloveně celý svět poskládaný z Lega. Tam byly specifické úrovně, ve kterých mohly být výšky, že tam... Co člověk přeskočí, to je vždycky stejná výška. Kam člověk vyskočí, je taky vždycky stejná výška. A díky tomu hráči, i když to bylo first person puzzle platforming, tak měli pocit jistoty. To je něco, co se dá do těchto her přidat, ale je to těžké na design zase. No.
Mm-hmm. Ten grid mi tam veľmi chýba, taký akože nejaký, že prečo je toto takto ďaleko od niečoho. Aha. A tiež neviem, koľko testingu do toho dali, čo je tiež chronický problém tých jamových hier, že tí ľudia často v tom zápale toho vývoja nestíhajú úplne testovať, no ten, čo to dáva dokopy, určite nie, a tí ostatní tiež im to neexportuje po iterácii, že aby sme doladili presnú vzdialenosť tejto jednej platformy, aby to bolo aj príjemné, aj náročné. Čiže oni asi viac menej predpokladám, že vyskladali nejaký svet, v rámci neho si nakreslili niečo, poskladali to, akáci si to vyskúšali, niekto to asi, dúfam, aj prešiel, že sa to tak, že dá sa to, a už keď to niekto nevie, tak to je jeho problém. Ale je tu vidieť ten level design, ako keď sa na to aj pozriem takto zo spodu alebo z vrchu, som si istý, že to mali na papieri dobre rozkreslené a dáva to nejaký zmysel, ale je to punishing a naozaj stále sa vracať od na začiatok, a to je len ozaj veľký začiatok levelu, ešte ma tu čaká snad 90% a neviem sa cez to dostať, a teda nemyslím si, že som slabší hráč. Je to len príšerne punishing. Jo. Ja si myslím, že jeden velice quick fix na to, že je to strašne punishing, je podobne, jak to bylo v predešlé hře, kde byl človek na ostrove, měl tam, že fetch and get it here, tak vytvořit specifické místa, takové že rany, které jsou hodně reliant na té ability. Že jenom když člověk použije tu abilitu, tak má vysokou šanci, že se dostane na druhou stranu. S tím, že už tam jsou také, že ty pohybové abilities, tak by to jenom potrhlo jejich opodstatnění a udělalo by to zábavnější hru. Dobre, myslím, že můžeme jít ďalej. No, som si prizvať autora, ešte mi nám ukázal, že si to dělá. Na to by som sa inak podíval rád. To je jedna z tých her, kde by som si to užíval, jak to niekto dáva. Ja. Dobre, ďalej si môžeme dať Crystal Hunter. Je to v poradí. Taká trochu pre zmenu. Škoda, že tých popisov nenapísal viac, že by som k tomu vedel aspoň nejakú vetu prečítať, ale nie je to nič. Moc pre zmenu to nebude, pretože to je hra úplne podobného štýlu. Aha, už viem, ktorá. Áno, áno. Tu je takisto Controls, čo je plus. Only in caves, čiže F-ko, E-čko. Myslím, že mi príde úplne zbytočné možnosť zapínať, vypínať tú baterku, aj keď možno, že to bolo myslené na nejaké ďalšie mechaniky, ktoré by boli ďalej, že sa, ja neviem, vybíja, alebo v otmelení vidieť, alebo tak. No a toto je tiež veľmi podobná hra tej predošlej. Tuto síce na začiatku máme nejaké kryštály, ale keď ideme von, tak je to tiež skákačka. Ale už third person. Áno, bohužiaľ je ale loknutá Y-axis myši, takže sa nemôžem pozrieť hore-dole. A tým pádom netuším, ako ďaleko je ten kameň. Veľmi ťažko sa mi to hrá. A musel som si vždycky takto nejak zmeniť kameru do boku, aby som videl, že kam sa vlastne pozerám, lebo nedokážem odhadnúť tú vzdialenosť. Takže to je za mňa obrovské mínus, že tam není možnosť hýbať myšou v Y-novej osi. Pomohlo by to tomu asi plus 80% v hrateľnosti. Ja som si k tomu ešte všiml, že táto hra má jeden element v level designu, ktorý je více evil než všechny ostatní. A to je, že když hráč umře, tak na začátku v jeskyni, tak vlastne vždycky se musí vrátit pro ty dva krystaly, které jsou opačným směrem než je celý zbytek hry. Takže když už se člověk fakt, že odhodlá a umírá často, protože není to jednoduché, tak se to vždycky musí otočit, jít dozadu, vrátit se zpátky. Jenom aby mohl jít tam, kde předtím byl. Škoda, mne tam trošku chýba, že keď už sú takéto epické tie asety, tak mi tam fakt chýba aspoň nejaký náznak, nie že príbehu, ale aspoň vysvetlenie, že akože what's to go.
že prečo zrovna, akože takto sa rozbil ten svet, k čomu mi budú tie kryštály a prečo zrovna mňa tam poslali. Fú, toto je... No, no, áno, první dva krystály, že jo, dozadu. Mm. Hej, tá grafika inak, z istého pohľadu je to vizuálne porno. Že tam ten oheň na začátku vypadá fantasticky, skoro, ako by to bolo, možná, že to dokonca je volumetrické svetlo. A normálna, ty všechno tam sú nastavené. Voda je pekná. A... Píšu teda, že v Unreal 5.5 je to robené. Mm. Jasné. To je základný asetový oheň v Unreal. Aha, aha. A majú tam pekný. Ono... Pekný je, len teda chýba mi tam nejaké ohnisko. Je tam len oheň hodený do vzduchu, čiže je to také lazy. Magie. Stačilo tam dať, ja neviem, 5 cylindrov a dať ich na hnedo a bolo by to v pohode. A nebo kdyby to bolo nejaké NPCčko, ktoré ťa followuje a vypadá ako Fire Wisp. To by taky šlo. Akože graficky je to v každém prípade pekné. A... Graficky je to pekné, no. Hej. Ale za poslední dvě hry zase tak se tu ukazuje jedna z těch věcí, že všeobecně platformery, já jsem si na nich všiml, že když člověk tvoří platformer, tak je to jedna hra, ve které si velmi rychle vypracuje vysoký skill na vlastní hru, aniž by si to uvědomil. A v jiných hrách to nebývá podle mě až tak rychle, ale v platformerech je sám developer vždycky lepší. Hej, to je asi pravda, no preto potom často aj uchádzajú tie akože veci, ktoré každý vidí na prvý pohľad, keď to hrá, ale už na desiatý pohľad proste vidno nie sú a ľahko sa zabude na to. Mm-hmm. Ja si reálne myslím... No, pardon. No, to už je nezobratelné toto. No, že aj to vracanie pre tie spätné dva kryštály, to je presne taký prípad, že proste to už akoby... Hej. To ti napadne len, keď to hráš ako nový človek. Ono to má vlastně aj ten, kdyby jsme si představili, že ta kamera má i ten pohled nahoru a dolů po Y-ové ose, tak ta hra je solidní. Ona má všechny mechaniky, že platformer a všechno, co by člověk měl dělat, měl být schopný dělat. A já jsem jinak vlastně v prezentaci tak říkali, že tam chtěli dát, myslím, aj checkpointy, pokud si správně pamatuju. To by bylo super. Kdyby tam byly, že úseky a člověk si třeba ještě může vybírat mezi dvoumi cestami, to už bylo výborné. A jenom dotáhnout potom ten level design. Například tady, jak se to rotuje. To by se nedával na začátek. A nebo to dát někam hned za checkpoint. Hej. No, tam je ten problém, že podle mě přesně, že při tom testingu si toho panačíka prostě hodíš do polovice a jdeš odtěl, že nikdo to neprechádza na novo celé. Čiže rychlo se zabudne na to, že jaká je ta postupnost tej náročnosti těch jednotlivých věcí. Mhm. Celkovo, pozrieť ešte hodnotenie. Keby tam bola možnosť otáčania tej kamery, bolo by to podstatne lepšie. Takto. Není to satisfying na hru. Nedokážem určiť hĺbku tých objektov. Graficky dobre zladené, asety sú naozaj dobré. Jo. Aj kombinácia menu je tiež akože dobré, mať nejaké menu, ktoré je odlišné, než je to len biela obrazovka s textom, alebo čierna obrazovka s textom, tak to tiež plus. Mhm. Takisto control si plus, credit si plus. Jo. OK, čo máme ďalej? No, ďalej tu máme hru Dreamwalker. Dreamwalker. Musím nejak na novo rozbaliť, niečo sa tam pokazilo. Mhm. A pustil mi to na druhom monitore. Ale však to nevadí, našerujem ten.
keď dám takto window, možno budú aj zvuk. Je tam zvuk? Skúsme. Počuješ zvuk? Ja nepočujem. Ja ne. Tak, ani tak. About game mi troška vadí, že není vôbec žiadny. Aha, no, tam mali byť zrovna možno tie kredici, čiže to je dosť minus. Na agendu tých predpochádzajúcich som to nevedel u všetkých. To potom ešte samostatne vyhodnotiť. Aha, toto skús chodiť čipkami iba. Áno, áno, presne, toto je to, čo bolo, že OK, niekto spí a ja vychádzam spod posti. To som si myslel hned na prvýkrát, že čo sa deje, alebo som pochopil, že jak to bolo myslené, keď som sa zobudil. Ale bolo to zaujímavý efekt. Chvíľu som myslel, že to je zámer, že ako keby, že vystupuješ z vlastného tela a že nejaká astrálna projekcia, akože fajn. Ale teda zjavne to nebolo úplne tak myslel. No, u tejto hry mám tiež nejaké poznámky popísané. V podstate ten walk cycle. Toto je veľmi nepríjemné, že hýbe len rukou, nie nohami. To mi asi vadilo najviac z celého toho hrania. Chodenie hore-dole je v pohode, tak jak by malo byť, ale doprava-doľava pohybuje len tými rukami. A pritom tie framey tam už mají. Tie framey tam sú, presne. Tie framey tam sú a oni sa prehrajú len v prípade stlačenia toho smeru, ale iba raz, čiže máme taký menší mínus. Táto hra mi hodne pripomína hru Corpse Party, to bolo na PS1. Bola tam podobná atmosféra, dokonca aj podobná kamera. Tuto napríklad toto Ečko na tú interakciu dosť zaniká, by som povedal. Chcelo by to nejak ozvlášniť. Počujem hudbu asi. Počuješ asi hudbu, okej. Okay, veľmi slabo. No u mňa to hučí, takže sotva vás počuť. No, tú kávu som nepochopil, potom som si spätne púšťal tú prezentáciu, že vlastne káva není item inventárový, ale že je to len nejaký speed-up. Aha, teraz zmizol. No. Tak sa to dá pochopiť. Trošku mi tam chýba, že tam, kde naozaj to bolo dôležité, že napríklad tam, kde sa dal ten kľúč zobrať, tak tam to Ečko neukazovalo vôbec. Že ho môžeš zobrať. Zobralo automaticky, no. Toľko tie proporcie tých miestností sú také, akože chápem, že snové, to je v poriadku asi. Ale je to fakt tak z nejakého Lynchovského filmu, alebo z čoho. Že také zvláštne koridory, divne proporčné, veľké, malé, prázdne. Toto asi kopia tie miestnosti vlastne prvé s malou postelou zase, čo je také snové. A neviem, či len mne sa to včera zdalo, ale niektoré veci sa akoby preskupovali, že keď som sa tam druhýkrát vrátil, tak bol inak, ale môže byť, že som celkovo bol stratený. To som si nevšimol. V podstate, ale teraz neviem aj tak kam ďalej a toto je aj maximum, kam som sa dostal. Išiel som naspäť a tam čo, takže... Tiež tak. Ťažko povedať, že čo je vlastne cieľom, čo treba urobiť. Tuto to svieti, neviem, či to niečo znamená. No, mňa to nabadalo, že keby som to bral tak, že ten kľúč je takeable, taký černý, tak pri tom druhom stoliku, aj vidíš, tam je taká váza, ale nejde zobrať. Že to by som čakal, že je tiež inventárový objekt, lebo v tom inventári zjavne je ešte priestor na niečo. Ale teda nejde to zobrať, neviem, že či to je zámer, alebo či to je nejaký glitch. A tá káva je teda len, že rýchlejšie behanie, to som tiež myslel najprv, že má nejakú funkciu, ale... A neviem, do... Miesto daleko. Hej, že asi, aby to bolo znesiteľnejšie. Neviem, do akej miery on tam, čiže to ten autor spomína, že niektoré veci proste nepostíhali a tak, že dosť možné, že tam proste nejaké kľúčové veci chýbajú, ktoré bránia tomu, aby sa dalo dostať ďalej, alebo že sú nejako zabagované. Ale vyzerá to tak, lebo naozaj už není. Kam ďalej ísť, keď prorazím celú tú mapu, tak není už čo ďalej. To je inak veľmi hodnotný playtest pro autora, pretože teď si určite říká, jak tady tohle mohli prehľadnúť, když vidí, jak hrajeme, jo. Takže už bude vedieť.
Tohle to je, jakože mně se ta hra vizuálně velmi líbí. Já si myslím, že už tady v této podobě tak by si byla schopná třeba i najít nějaký níž lidí, kteří mají rádi specificky takto vypadající hry. A je tam otázka toho kontentu a potom prezentace nám jako hráčovi. Možná, že kdyby tam bylo trošku víc textu, který by nějak napověděl, kde je ten další krok, tak by to stačilo. No a na ten text nejjednodušší fix je tam dát nějaký stín, aby to Ečko bylo vždycky viditelné. A hudba sa tam bohužel ani nelúpuje, keď skončí, tak skončí. Tak asi nerátali s tým. Bolo tam spomínal, myslím, že v tom tej prezentácii, že ten gameplay je tak na 10 minút, čo teda neviem, že či zahrne akože aj premyšľanie, hľadanie a tak, alebo že či tam je naozaj viacej tých miestností ešte, alebo či tam je nejaká repetitívna akcia, ktorú treba robiť, aby sa to proste nejako unstaklo. Ako v tých snových realitách je to ťažké predvídať, že čo vlastne je zámer a čo je chyba. Že niektoré z tých vecí môžu byť také kontraintuitívne, možno, že fakt len je to ako keby, že dobrý nápad v rámci streštenosti toho príbehu, ale zlý nápad v rámci toho, že aj tak na to nikto iný nepríde. Že tie hinty tam trošku chýbajú také, že čo vlastne je pointa. Aspoň nejaká. Že ak je to zbierať objekty, tak by to malo byť zjavnejšie, ak je to používať tie objekty. Akože kľúč je jasný, no nájdem kľúč, sú zamknuté dvere, chápem. Mm-hmm. Ale to ostatné mi už tak tie neprišlo. No. Jo, jo. Ale káva byl velice pěkný touch. To je něco, s čím se člověk okamžitě zžije. Dá si kávu, neví, co se stalo, ale je rychlejší, jako reálný svět. Že divný bol ten moment, že vlastne ona sa otvorí ako keby v náhľade a potom na ňu treba kliknúť. Hoci celá iná hra sa ovláda klávesnicou, že to bolo trošku, mohlo tam byť znova to Ečko možno, alebo tak. To Ečko by to malo automaticky zobrať. Tiež si myslím, že tie interakcie boli také po všetkých stranách. Väčšina aj týchto hier má, takže má napríklad dva nejaké interakčné batny a pritom je to také redundantné, že stačil by jeden. Já bych se ještě k této hře poslední věc zmínil, že mě se tam fakt líbí ta káva z pohledu, že tohle je něco, co se v game designu může velice pěkně oplatit člověku, že používá věci, o kterých ví, že drtivá většina společnosti má nějaký předpoklad a má nějaké očekávání, anebo je zažívá. Káva je úplně super. Spousta lidí pije kávu, dají si a mají pocit, že najednou mají energii. Víme, že to lež, ale mají ten pocit. A ve hře, když to zažiju, tak jim to připomene, že ráno jsem se probudil, první kávu jsem si dal. A když už to takhle začalo v té hře, tak mě by se například velmi líbilo, kdyby v další iteraci, tak tam byly další objekty, které by byly takto podobné. Boty, které si zalezuješ. A vaří se tam jídlo. Vypni ho a dej si. Ukáže se srdíčko, protože je člověk zamilovaný do svého dobrého pocitu. Takže to si myslím, že tam pěkná trajektorie. A atmosféricky, jak som hovoril, hral som Corpse Party na PS1, taká celkom stará hra, veľmi mi to pripomínalo toto. Tiež tam otuším taký pohľad, taký zúžený a bolo to, na to, že to bola 2D top-down hra, tak to bolo strašidelné celkom. Dobre, čo máme ďalšieho? Sekundičku, pozriem to. A ďalšie ja v poradí je The Main Instinct. Neviem, či to je úplne gramaticky tak, ale tak je to pomenované. A neinteragujeme s chatom. Chat, čo zatiaľ, ktorá hra sa vám páči najviac? Mali sme ich nejako číslovať a niekde ich dávať. Mali sme spraviť ešte public voting. Máme tu 18 ľudí. Aha, to je dobré. To bolo možno viac, ako hlasovalo v tom pôvodnom hlasovaní. Aha, obrazovka, už sa nese. No toto hneď prvé také plus. Tiež ten main screen u každej tej hry aspoň navodí nejakú náladu, nejaký tón, že čo má hráč očakávať. Sice tu sneží celkom intenzívne, ale je mi jasné, o čom asi hra bude, vyzerá to dobre.
máme tu nejaké kontrolsy, síce je to jednoduché, ale aspoň viem presne, čo máme robiť, ale tu zase napríklad vidieť tú redundanciu, že je tam Ečko pickup object a Qčko drop object, neviem, že či je to absolútne nutné, lebo Ečko môžem ho dvihnúť aj zahodiť. Kredici, tu máme nejaké... Ten text tam bol zase veľmi krátko, nestihol som si ho ani prečítať. Ale teda vidíme, že tu sneží a čaká na nejakú rescue a to viem, že má prežiť pár dní, neviem koľko to je, či 3 alebo 4. Asety sú tu celkom fajn, toto zanechávanie stop v tom snehu je super, to sa mi ľúbilo už pri developmente. Ale takéto tiež go, search and fetch, keď nemáme vôbec žiadny interface, ani žiadny, no interface, nemáme žiadny HUD, ktorý by nám zobrazoval, že kde sa veci nachádzajú. Mne také hry prídu punishing, viac než rewarding. Akože chápem ten moment, že je to, že nemáš vedieť, kde sú, lebo sú tam proste schované tie objekty, ale minimálne ten oheň, že keď sa k nemu vraciaš, akože tak, asi tak. Tie stopy sú možno dobré, ale oni miznú počase, čiže nevieš sa úplne vrátiť. A sú tam teda, ak som to správne pochopil, dva druhy tých vecí, čo môžeš nájsť kvôli tým dvom barom. Nechápem, prečo jeden dlhší, jeden kratší. Celý čas som na to pozeral, že... Či to je naozaj nevyhnutné? Je to drevo a jedlo. No, v podstate... Oni tie miesta tak troška svietia, takže človek to vidí trocha na diaľku, ale na budúce zabudnem, kde to vlastne som. Vidíš, môžem dokonca aj dva kusy, čo je asi nechcené. To bude nejaký druh bugu. A neviem teraz, ktorý ti to použije vlastne. Respektíve, či ten jeden ti nezmizol. Až vidíš, aha. No oni sa už asi potom, neviem, či sa zobrazujú neskôr, alebo... Vieš, je to zvierat nešťastné? Až keď ho položím do ohňa. Musíš ho dať do ohňa. Mne sa raz totiž to stalo, že som takto bral jeden objekt cez druhý a zjedol som ho priamo tam na tom mieste. To bol tiež asi nejaký bug. Nechcel očakať. A teraz si to doplnilo aj drevo, aj jedlo, nie? Aha, áno. Tak asi si tak. Nejakú srst priložil do ohňa. Aha, počkať, vidíš. Ah, ja som to položil a už je to preč, aha. Tak je dosť možné, že dá sa to zjesť aj tam. To bude tiež nejaký taký oversight. Skúsim nájsť nejakého toho hlodavca, či čo to je. Zamnutého. Hudba mi príde taká celkom moc kľudná na to, že ten človek bojuje o svoje prežitie. Aj keď hodí sa to do nejakej zimnej scény. Možno, že podchladený, vieš, a už mu je tak aj dobre, že už len tak očakáva. Uspokojenosť. Tu by vysvetloval aj ten taký ležerný sidestep, keď ideš do strany, že tak už len sa zžíva s prírodou. Som myslel, že to prvé je drevo a teraz som zmetený. Noci svieti. Tiež som si myslel, že prvé je drevo, keďže je to hnedé. Tam možno mohli byť nejaké ikonky, alebo kľudne aj názov, možno, že čo je čo, alebo no, neviem. No, ikonka by plne stačila. Tuto máme nejakého zmrznutého holodavca. No jasne, môžem ho zjesť, ale nice. Áno, aj mi to pridá. Super. OK. Dobre. Tak, stáva sa z neho mesožravec. Neopečeného mesa. Tuto je ešte jedna vec, čo ma veľmi zarazila, že je tam neviditeľná stena. Že to bolo tiež také... Dosť blízko je. Out of bounds, ukáž. Veľmi blízko je, že tak ma to zarazilo. Aha. Že mohol tam byť ten vietor, alebo mohol tam zamrznúť, alebo mohli byť tie hory akože vyššie. Ale toto je také, že... Asi, že aj keby si nerátal ani s tým, že ten človek by tam chcel ísť, čo asi nerátaš, keďže nevidíš tam zrovne to jedlo ani to drevo. A strašne rýchlo ide to slnko, inak sa naťahujú tie tieňe. To je dobré, to je OK, to je akože rýchlejšie striedanie dňa a noci. No a nepochopil som, že pointa je vydržať čo najdlhšie?
alebo 4 dní, myslím, že 4 dní. OK. Hej. Aha, no tuto, ale keď položím to drevo zase naspäť na zem, zmizne a už nemám možnosť sa ísť ohriať, tak idem sa ohriať, lebo asi to už dlhšie nevydržím. No oni sa asi nerespawnujú, hej? Čiže keď to pokašleš, tak... To netuším. Je možno, že sa respawnujú, ale... Počkaj, teraz som zmetený. Ja som myslel, že ten ukazovateľ ukazuje, že ako sa má na tom oheň, ne? Že ak je tebe zima. Som si taký myslel. Ale ne, ten ukazovateľ je tam. Ten je... Jo. A to je ďalší. Aha, to je tretí. Aha, to je ďalší. Mhm. Jo, toto je tiež dosť confusing, tiež som si myslel najprv, že tam dole je, jak je na tom ten oheň, že tuto, mm-hmm. keď k tomu prídem, tak vidím, jak je na tom oheň, ale aj dole to vidím a pritom to dole je prakticky to, jak je človek zohriatý a tu je stav toho ohňa a evidentne ten oheň vieme priložiť, aj keď som mimo, keď som tuto položím to na zem, aha, teraz to asi nepôjde. To pôjde asi iba na tom mieste, ktoré svieti, predpokladám. Z programátorského hľadiska, tuto to tuším niekde... Aha, už to asi ani nepôjde tam položiť. Takže ho priložím. A idem hľadať ďalšie hlodavce. Možno, že by... Je to veľmi zle vidieť, no. Tu by možno pomohlo, keby tie ukazovatele boli tak, jak v normálnych hrách, že ako keby nad hlavami, že nad ohňom by bol bar, nad tebou by boli dva bary. A aby si vedel, že čo je k čomu. Tie ikonky by tiež úplne stačili. Dať tam nejakú snehovú vločku a nejaké drevko, nejaké polienko alebo oheň a bolo by to jasné. Určite. No celkovo sa čudujem, že v tých hrách na to, že mali vyslovene mandatory, že majú používať cudzie asety, však tých ikonových pekov je miliarda všelijakých open source-ových, že nevidel som tam veľmi tie ikony. A niekde by občas sa aj pomohli dosť. Aj v navigácii, aj v tom hade. Ikonky by byly super. I kdyby se ta, napríklad, no. I kdyby se to UIčko udělalo, takže by tam byly, že všechny věci, co se dají měřit v každý moment na tom UIčku s dobrýma ikonkama, tak by prostě bylo jasné, co se děje. To za mnou jinak v pohodě. Celkom. Relativně. Já si myslím, že v této hře se člověk dopracuje k tomu, co má dělat, když si to trošičku povyzkouší. I když bude náhodně běhat, tak se myslím, dostane k tomu, co by měl. A dává to smysl. Takže za mě pěkná hra. Nevím, jak je to, když to člověk hraje, ale když to takhle vidím, tak ten sníh je opravdu silný. Jeho veľa. Veľa, strašně rychlo padá. Ono jinak s tolika sněhem, tak by tam mohla být fog, která by vyřešila i ten konec světa. Takže když by tam bylo okolo toho udělaná mlha. No, kľudne mohol až kúsok ísť do hmena. Celkom pozdáva to, že keď má drevo v ruke, tak ide pomalšie, ale mohol mať troška väčší klacík, nejaké veľké polienko alebo čo. Lebo teraz nese takú vetvičku a spomaluje ho, to je to také, no. Ale dobrá mechanika, tak by som to predpokladal, že niečím ho jemne punishnúť, keď to má v ruke. Počkaj. A stopy v snehu, takisto dobré. Chvíľa Micha nevidím, ale to preto, že za tebou sú, že len keď sú až tak ich vidíš, že deň 0 je, že už iba 0 dní, alebo že to je 0 týden? To je 0 týden. Nešiel som si, že som medzi tým štartom. Oho. Tu máme trocha žiadne kolízie. Aj tie svietiace veci, ako, ja chápem tú pointu, že tak sa to robí, ale tiež je to také trochu akože kontra... produktívne, že vlastne máš hľadať a v skutočnosti akože to vidíš na diaľku. Že možno nejaký spôsob, ako to inak oproti tomu okoliu zvýrazniť, než že to svieti. No to svietenie je síce také arkádové, ale zároveň to poráža tú myšlienku, že hľadáš niečo v nejakom blizarde. A inak neviem, prečo svieti ten hráč. Všimol si? Áno, je tam nejaké prisvietenie. Hlavne, keď drží v ruke drevo, je to vidieť na tom dreve, tuto na ľavej strane toho dreva. Mm-hmm. Je tam asi nejaké svetlo na prisvietenie. Aj okolo neho je to vidieť, takže... Nejaká vnútorná žiara možno. Mm-hmm. Ono sa to často používa pro vyvážení kontrastu, aby tá posledička byla dobře vidieť. Bolo vidno. Hej, ale možná, že tady by to zrovna nemuselo být, když... vlastně ten hráč, že v této hře člověk nepotřebuje vysloveně vidět hráče.
On potřebuje vidět, že kam jde, kde by mohlo být něco, co hledá. Ale to už je asi detail. Ale jinak je to celkovo světelně pekné, že aj keď ten pocit to, že keď se například takto pozeráš do ďalky, alebo keď sa blížiš k tomu ohňu, je velmi taký, že satisfying, že zbadal som ho, idem k němu. Úplně cítím tu radost z toho, že tam bude teplo. Že to... Je tam dobrý kontrast, je tam dobrý kontrast tak. Mezi tou okolím a tým point of interest. To je. Hm? A barvy tam, hlavně teď večer, tak ty barvy jsou velmi pěkně vyvážené. Nebe je pěkné, vzadu v pozadí je daleko pěkně modré. Velmi dobré. Hm? No dobré, tam máme ďalej? Zostali nám posledné tri. A prvá z nich je Mouse Simulator. To... No, ak si to pamätám správne, áno. Ovládacie prvky sú troška... Nie tak, ako by človek chcel. A to je škoda, lebo ja som sa z toho videa na to celkom tešil aj z toho playtestingu. Ja neviem, že či tam nejaký glitch na konci chytili. Ale tiež sa mi to nedarilo veľmi navigovať. Je dosť možné, že je to riešené na gamepad, ja to skúsim zapojiť. Aha, okej, to je tiež možnosť. Lebo sa mi to zdalo byť invertované kompletne. A teda pohybovať sa tam bol skôr za trest. Hej, také prehnane citlivé to bolo, čo to môže byť, že ten gamepad, keď to máš, že tam vieš tú páčku ako keby menej. Skúsme. No, nie. Dá sa síce pohybovať tým gamepadom, ale kamera není k dispozícii. No a na myši je to invertované, ten pohyb. Doprava, doľava, hore, dole, takže... Je to strašne kontraintuitívne a není som schopný to hrať dlhšie, jak pár sekúnd. A počkej, ja mám nápad, skúsim mu otočiť myš. No, ukáž. To by mohlo. Zlý nápad. No, to už sa dá. Áno. Je tam dole hlavou myš, je to v pohode. Tak sa to malo volať Revert Mouse Simulator. Reverse Mouse Simulator, no. Ja už to vidím, oni ťa honí. Fú, a riadne sú tie kúsky. To je... Oh, I tak je to problematické ovládať. Tam sa asi nedostanem. Potenciál je tu celkom veľký, ale tie kontrolsy sú naozaj veľmi ťažko až nepoužiteľné. Škoda, na toto som sa tešil, bo tam naozaj tých asetov sa dalo umiestniť veľa. Je to taký Micro Machines alebo niečo mi to pripomína, že je nejaké keby... I am bread možno. Trošku väčší nadhľad, možno keby bolo spoza tej myši, že ty si vlastne ako keby zarovno, ne? Čakaj, možno takto z vrchu, keď si to dám. Aha, to je celkem cheat. Dobre. Niečo medzi tým, keby existovalo. Ale no tak. Tá kamera to dělá veľmi složité, že? Kamera a kontrol si. Čiže to je také double combo. Škoda, no, ale toto mohlo byť naozaj zabavné. Mm-hmm. A keď neviem, čo sú tie veci, čo ťa naháňajú. Netuším tiež, čo to je. Slopce alebo iba placeholder. Tam byla, ježiši, tam byla propast, tam. Ale ne. A keby bola aj tá myš animovaná, to by bolo tiež super, ako... Mne sa to celkom páči, ten potenciál je tu obrovský, ale tie kontrolsy to naozaj znemožňujú hrať. Ja souhlasím, mne sa to strašne baví dívať a predstavovať si, když by to bolo trošičku dotáhnutejší, jak pekne by to vypadalo. Super. Oh. To bol pekný projekt na dodelání. Mhm.
No, ten level vyzerá byť taký, že celkom spravený. No, ale no, tak. A sa vyhrá teda s tými mechanikami ešte. No, ale to s tou myší je zajímavé. To mě fakt zajímalo, jestli... Vím, že jsou lidé, kteří jsou na to zvyklí, na tu invertovanost myší, že o těch, jak se to říká, axis. Tak jestli je to tím, že developeri používali myši naopak, nebo... Přesko povede. A ještě trošku... Na stále si som... pohľad z vrchu a s gamepadom sa to teraz dá hrať. No, okej. Okay. Yes. A nevidíš moc pred sebe. Áno, no, len po každé si musím tu myš. No, ale no tak. Tie nemáci majú zajímavý balanc. Oni sú, že na rovinách sú strašne rýchlí, že jo? Ale... Majú takú zatračnosť, taký do šmyku. Mne by tam možno chýbalo ešte, že by to bolo celé také open worldové, že aj keď spadne tam iš dole, tak ešte má šancu nejak akože vylezť hore povolačom a tak, že by to nebolo za každým hneď game over. Fíha, takový dobrý wall climbing s tou myší, bolo super do tejto hry. Puha. Void. Oho, to bolo super. Tu mohli byť checkpointy medzi tými rozhraniami. Sroba srandu, sú moc agresívni. No, dávaj. No, ja. Oh. Ale ne, voda? Ne, dobre. Aha, pekne plavé. Aha. A musíš všetky vyzbierať, či len zabudí, či nie sú ani dôži. Škoda. To bolo pekné. Potenciál je tu obrovský, ale tie kontrolsy a... tí animáci, ktorí sú strašne unforgiving, znemožňujú nejaký pôžitok z tej hry. Mne prišlo, když si to hral, že bolo veľmi obtížné toho vidieť tak akorát. Že buď si videl strašne, no ne, ani ne, že tak akorát, trošku víc. Že ty pohledy, kde si toho videl víc, že to bolo ťažké tam aj udržať. Dobre, čo máme ďalšie? No, zostali posledné dve, teda predposledná je Last Drop, The Last Drop. To asi TLD, áno, The Last Drop. Áno, áno. Vidíš, to som nehral. Preto sa tomu nejak čudujem. To bude zaujímavé, to som zvedavý, že ako cestu si zvolíš. Znova je tam taký ten problém s tým... s tým vizuálnym storytellingom, čo sa týka, že kade máš ísť. Aspoň teda ja som ho mal. Aj keď problém, no. Podarilo sa mi to prejsť ľahšie, než sa to mohlo dať asi na prvýkrát. Potom som pochopil, že aký bol ten pôvodný zámer. Počkaj sekundu, musím to zdieľať. Dobre, môžeme. A, the last drop. To je šipka. OK. Mm-hmm. Toto vieme, čo je. Išlo ti audio? Krásne. Hej, Barry Wars. No a na začiatku to hovorí nejakú hlášku, ktorú nemohol vidieť, tak z toho... Myslím, že niečo, že bez vody sa domov nevracia, alebo také niečo. Áno. Ten Red Bull, neviem, že či to je tiež zabudnutý nejaký placeholder, alebo že či to tam má nejaký... Yes! Okay. Krásne! Hej, to bude ten efekt tej berry. Jumping je veľmi, veľmi over. Hmm.
No, a tu sa vyscypal asi kamión s paletami. Tak to ešte nestihli dopadnúť. Tuto myslím, že hovorí niečo také, že tá voda je toxická, že akože on si myslel, že ide pre vodu sem, ale to sa nedá. Je nejaká hudba mi teraz začala. Preto máš aj taký ten distorted view. Chromatická aberácia. I smell colors. No tu sú napríklad nejaké points of interest. To sa mi páči, že je tu len taká bednička, ktorá je pravdepodobne úplne na nič, ale... Myslím, že sa dá zobrať a hodiť. Ale v tomto bode asi ti bude na nič. Ale myslím, že to tam máš akože vyskúšať. Tak si vezme so sebou. No jasná klasika, že kto vie, kam sa s ňou až dá ísť. Aha, takže tu ho potrebujem. Aj keď asi by som nepotreboval. Si si dal dobré beris vodičke. OK, voda je polúted, takže nemôžem ísť naspäť. Ale môžem ísť asi dopredu, vidím, že tam je nejaký most, ktorý sa bude dať preskákať. Je nejaká šance, že to rozliješ? Nebo sa nedá? Asi, tak asi v pohode. Dobre. Lukáš, tu sa môžeme zaseknúť, možno. No, mne sa tam podarilo asi na troch miestach zoskočiť za mapu. Že keď ideš akoby na okraj, tak je tam proste taká diera a padneš dole pod... A etická dilema. Okay. Oho. Lovely. Okay. Výborné. To je super. Wow. Perfektné. Wow. Dobre. Zatiaľ neviem, ktorá je tá posledná, ale to... Mne sa to podarilo totiž to hrať v opačnom poradí, že som to obišiel tou pravou stranou. Vlastne som išiel okolo všetkých tých vecí, čo odo mňa pýtali vodu a ja som mu nemal ešte zobranú, ale mohol som im ju dať. Že mohol som zahasiť aj ten buš, aj jen tomu som mohol. Až potom som došiel k tomu, k tej studni a vôbec som nechápal, že čo sa deje. A tým pádom som sa vyhol aj tým monštrom. Veľmi zvláštna voľba, že a pravdepodobne braním tých berries sa ti znižuje možnosť skákania. Aspoň tak som to nejak pochopil, že tie berries mi uberajú schopnosti. V nejakom momente to tam písalo niečo s tými, že I need, že ich navolá, čo potrebuješ, ale nejak som nevyrozumel, že k čomu. No, ale akož tú skúsenosť tam bola veľmi pekná. Že tá skúsenosť bola super. To číslo jedna, no. No a máme tu posledný kúsok. Jeff the Explorer. A teda už môžem povedať, že Jeff the Explorer je v celkom hodnotení najlepšia hra. Takže poďme sa na to pozrieť.
U neho mám poznámky aj napísané, však u každej som mal, okrem tejto, tu som na videu, bohužiaľ, z nejakého dôvodu ma to obišlo. Tu by som troška distingoval tie menu itemy od toho pozadia, lebo to strašne splýva. Sekundu. No, aha, aha. Som nezdiel. trošku sú farebne také, no, rôzne, ale pekná animácia. Oho. Mhm, pekne to vyzerá. A samotná hra je tiež veľmi pekná, tie asety. Asi je to jeden celý asset pack, ale vyzerá to perfektne, hýbe sa to skvelo, pekne hýbe sa to skvelo. Tak, vítajte. Stretáme sa tu takto po týždni od posledného Teddy Game Jamu, na ktorom vzniklo niekoľko hier, ktoré si treme vyskúšať zahrať. Týmu sa zúčastnilo v podstate 12 tímov, z toho vzniklo 10 hrateľných hier, ktoré si navzájom študenti sebou ohodnotili. Na to hodnotenie sa ešte pozrieme potom. A teraz si ich jednu po druhej prejdeme a dáme si k ním nejaký ľahký feedback od našich dnešných hostí, ktorými sú Krištof a Dalibor. Vítajte, chalani. A asi rovno začneme teda. Pokúsili sme sa poriešiť nejaké technické issues oproti tomu minulému streamu, čiže dúfam, že tie náhľady pôjdu aspoň viac ako jedno FPS, že sa na to bude dať pozerať, ale malo by to byť OK. Tak píšte nejaký feedback do chatu, že jak to vidíte. A môžeme to skúsiť. Takže prvú hru, na ktorú sa pozrieme, bude Delta Race. Je to takáto rally jazdiaca hra. A čo sa týka ešte celko Teddy Jamu číslo 25, tak jeho témou a takým zameraním bolo, že všetky vlastne asety, ktoré sú použité v hrách, jednotlivé, ktoré vznikajú počas tohto víkendu, by mali istovať pred tým jamom. To znamená, že sme mali také žvalce mlčí múzy, takže sme takýmto spôsobom sa s tým vysporiadali, že aby tam nebolo veľa toho kreatívneho ako keby nároku v tejto ťažkej dobe, tak sme tam dali dôraz na to, aby tí študenti využívali tentokrát asety, ktoré už existujú, teda buď to ich vlastné asety, ktoré vytvorili na niektoré z predchádzajúcich jamov, alebo iných projektov, alebo aby čerpali z rôznych otvorených databáz a navzájom zdieľali informácie o tom, že odkiaľ čerpajú. A tiež sme teda si spravili také krátke intro do toho, že ako správnym spôsobom zdrojovať použité asety tak, aby to bolo v súlade s tým prianiami tých autorov, ktorí ich síce zverejnili bezplatne, ale chcú, aby boli nejakým spôsobom kreditovaní. Takže aj na to sa pozrieme, že ako sa s týmto vysporiadali. No a prvou hrou je teda Delta Race. Skúsime to spustiť, čo to spraví. Myslím, že keď pôjde táto, tak už pôjde všetky. Jedu. Ako sa na tom so zvukom, mňa je to dostane. Môže to odpúče. Nie som moc s dobrým hráčom. Závodný her. Nevím. Dali by, ale já z toho teda nic nevím. Mám zaseknuté na startu. Okej. Okay. Tu tiež je niečo nepekné s tým. Vidieť normálne, ale zvuk veľmi, veľmi sa.
Počkaj, tak to keď úplne vypnem zvuk. Vyzerá. Hýbe sa to aspoň, hýbe sa to? No hýbe sa to normálne. Hej? Mhm. Ja to tu na náhľade nevidím. Dobre, tak potom. Zajímavé. Tak ale s tým zvukom neviem, čo je potom. Ja to mám také zaseknuté. No, vidím, že na Twitchi ten stream je nič moc, ale tuto priamo cez stránku to ide normálne, plynulo. Dobre, však nemáme... Nemáme tú chvíľu. Však tak či tak ľudia si to môžu všetko vlastne aj zahrať. Čiže... Tak zakiaľ to ide, sa to dá okomentovať. Jasné, môžeme feedback dať nejaký. No za mňa... Neviem, pripomína mi to také trošku spred pár rokov, rally, aj tá fyzika je všetko, že zjavne je to z niekade prevzaté, z nejakého feedbacku, je to zlé, ale teda pár vecí mi tam akože dosť prekáža, hlavne teda tie okraje tých ciest, neviem, či to bol zámer, aby sa na ne nedalo vrátiť, ale že sú dosť tak prudko spravené, že v podstate keď človek vybehne, tak musí hľadať naozaj tú cestu, wow, to je tvrdá značka. A potom celkovo ten map design mi príde taký, že to ako keby vytesané do toho ostrova, ktorý buď to už bol hotový, alebo ho vygenerovali nejakým spôsobom, ale niekde sú tie uhly naozaj šialené, aj tie stúpania, aj tie zákruty, také až nerealistické. Ale akože povedzme, že jazdí to jazdí. Ešte raz, lebo som zjavne niekde zle odbočil. Za vás, ako to vyzerá, skúšali ste to tiež? Graficky to vyzerá parádne, ono sa to aj javí, že sa to chová parádne, ale tá fyzika toho auta není zrovna taká, že top notch. Ale tak vzhľadom na to, že to je tiež určite kopírovaná celá tá mechanika, takže tam sa nedá tiež nič extra veľa vytknúť. Čo tu mám napísané? No, veľké plus za switching obrazu teda, tá možnosť switch kamery. Nečakal som, že také niečo tam vôbec bude. Zmena pohľadu, hlavne z pohľadu zvnútra, ja osobne hrávam rally hry vždy len zvnútra, takže to bolo také prekvapenie. Prepol som teraz dovnútra. Interiér je taký strohejší, ale za to dobre. Tak sa slepšie ovláda. To nevadí, ale lepšie sa to hrá. Čo sa driftovať, či sa dá ísť cez šmyk do zákrut? Mne sa to moc nedarilo. Nepamätám. Rozhodne vyzerá to dobre, ovláda sa to OK, ono, neviem, nebol som moc teda nadšený z tej fyziky, ale hovorím, to je určite kopírovaná vec, takže tam sa nedá nič vytknúť a tuning fyziky pre závodné hry není otázka dvojdňového game jamu, ale určite niekoľko týždňov. Asi si skipol nejaký checkpoint, ako vidím. Zmizol nám Krištof, počkaj, čo sa stalo. Musím hodiť naspäť. Krištof, si tu? Jo, slyšíte mne? Áno. Vidíme ťa, ale nevidíme kameru, ale počujeme ťa. No, ja to počkaj. Skúsim vypnúť, zapnúť. No. Dobre, dobre. Ja vás nevidím, mě to nějakým způsobem vykoplo. Ale slyším vás. Takže dobré. Takže můžu já za mě, co bys na to říkal? No, jasné, povedz. Pojď, jasné, já se pokusím dobré, nějak dobře. Já mám hlavně dvě věci. První věc je, že v těchto hrách, co já si myslím, že tady mohlo být, jakože už to zaznělo, že je to závodní hra. No. No, počujeme se. No, počujeme tě, dobré. Kudně, hovor. A dobré, fajn. Jsem slyšel dlouhou pauzu. No dobré, že je to závodní hra, ten základ toho, aby to byla závodní hra, tak tam je a funguje, ale potřebuje to strašně moc štelování. Že nejdřív si rozhodnout, jakým směrem člověk chce jít, jestli arkádové řízení, nebo
a reálne řízení a potom skúsiť napasovať co nejvíc věcí do toho. A druhou věc, kterou by som měl, je, že tady v těchto závodních hrách jedna z nejčastěji používaných taktik je, že jsou určité části, které jsou extrémně zapamatovatelné. Například spadlé stromy, kdyby tam byl nějaký most, nebo prostě něco, čím člověk projede a řekne si, na to si pamatuju. A potom, když přijede na začátek, kde se to má resetovat, aby zkoušel svůj nejlepší čas znovu, tak už má takový ten důvod, že a teď se zkusím co nejrychleji dostat do tamté části, kterou si pamatuju. A to je věc, která si myslím, že by v tomto malém prototypu game jamovém udělala obrovský rozdíl, kdyby tam byly že specifické místa, které jsou více zapamatovatelné. To start na závodní hru, je to dobré. Je to fajn. Mm-hmm. Takže no, to je za mě. No, táto zákrta bola veľmi zapamätateľná teda. Ja to bohužel nevidím, ale tam je jedna zatáčka, na kterou nikdy nezapomenu. To je velká pravda. A potom je tam ešte taká tá serpentína do kopca a tá je tiež taká náročná. Kostol je to taký asi jediný, že unikátny checkpoint. Som si všimol. Kostol tam bol a bol tak, že... Kdyby toho okolo sebe měl víc zapamatovatelné, že by to bylo ještě více ikonické. Vzhledem na to, že teda boli hlavně, mali tam být už existující asety, verím tomu, že v takých architekturálních asetov je velmi veľa, to se tam dalo rýchlo nahádzať, aj keď ozaj zo pár kúskov, ale pomohlo by to. Lebo z nějakého důvodu to preskakuje. Tak sa budeme chvíľu pozerať na nás. RTMP. Späť. No, toto bude ešte na dlhšie, toto vyľaďovanie, alebo z nejakého dôvodu som si myslel, že už sme to vyriešili. Ale zjavne nie. Dobre, takže to bola Delta. Delta Race. Nejak najlepšie hodnotená z pohľadu grafiky, teda pochopiteľne, lebo ten výber asetov bol naozaj taký, že triezvy a súvisiaci a že všetko to pekne zapadlo do seba. Takže toľko môžeme prezradiť z predbežného hodnotenia. No a môžeme sa pozrieť na ďalšiu hru, ktorou by malo byť... Neviem sa dostať do správneho okna. Tu som. Ktorou by mala byť Elvis Jump. Ktorá dopadla takto. Priemerne na 3., 4., 5. celkovo na 4. mieste. No a keďže tu nemá žiadny description, tak si rovno skúsime pustiť, že čo to spraví. Takto. Dosť veľa elfských hier sme tu mali tento rok. Dobre, snad to pôjde. Vidíte nejaký obraz, či ani ne? Vidíme. Ja vidím hru. Juhu. Dobre. Celkom rozsáhlý tutoriál. OK, čiže Ečko je dashing, Kvečko je super speed. Príde mi to dosť podobné. Vyskúšame, že jak to bude fungovať. Dobre, skákať vieme. Super speed. Dobre. Aha. To je výskok z Quake 2, tuším. Ten zvuk? No. Mm-hmm. Dashing je taký veľmi rapidný.
Dobre, skúsime ísť nejakou tú pomyselnou cestou, ktorú tu vidím naznačenú. No však zakiaľ hraješ, môžeme to aj okomentovať, by som povedal. Väčšina týchto hier, ktoré tu sú, a častokrát sa k tomu ľudia aj na džemoch uchýľujú, sú len čisto také go and fetch something. Není to zrovna rewarding herný loop, ale teda u tejto hry je podľa mňa veľké plus tá mapa, ten radar na ľavo hore. Väčšinou to v týchto jamových hrách všeobecne nevidieť z nejakého dôvodu, ono zase není to najľahšie úplne implementovať, ale teda keď to tam je, je to veľké plus u týchto fetch hier, pretože keď tam nie je radar alebo nejaký waypoint alebo čokoľvek, človek je okamžite stratený a zákonite to nebaví hned od začiatku. Takže to je také akože dosť veľké plus, ale ináč je to len go and fetch hra, čo je asi tak akože mínus, ten herný loop je taký slabý. Tiež si myslím, včera som to hral a dosť dlho sa mi tam nedarilo dostať k tej poslednej. Že bolo to dosť také, že naozaj treba vyzbierať všetky tie pumpkiny a že to je vlastne pointa tej hry a na konci tam teda uvarí to latte, keďže je to hipster elf. Ale teda, hej, je to také. A možno na začiatku ešte by bolo celkom fajn tú informáciu o tom, čo má hráč vlastne robiť. Pod nejaký tab, alebo ja neviem čo, aby si to mohol znova pozrieť, lebo ja som to po prvom raze nestihol zaevidovať, takže som to celé zavrel, pustil znova, aby som videl, čo vlastne mám robiť, takže to je len taký akože hint, že jak to spraviť možno lepšie, ale však v pohode. Pravda, ja si vlastne pamätám tú informáciu asi ešte z prezentácií, že nepriamo. No toto je to, že napríklad ja som nestihol kompletné tie prezentácie, takže som viac jak 50% nevidel. A teda tie hry by mali byť aj bez prezentácie jasné človeku. Ono, tá prezentácia síce je fajn a možno, že sa ľuďom zdá, že je to ako taký tutoriál na to, že jak na to a vysvetlí to veľa nedostatkov celej tej hry. Ale tá hra by mala byť automaticky hratelná od prvého chytenia do ruky a samozrejme, tuto je to stále ešte v medziach pohody, ale sú tam aj také, čo sú možno horšie na tom, však dostaneme sa k tomu. Počujeme sa? Počujeme sa. Teraz sa počujem znova. No, mi sa to zase docela hodne seká, ale dobre, fajn. Ale z toho, co jsem viděl, tohle je jedna z těch her, které jsem neviděl ani na streamu a neměl čas si ani zahrát, tak na začátku úplně bylo úplně super v takovéto malé hře dát něco, kde si člověk může okamžitě vyzkoušet, proč je ten běh a proč je dash užitečný, jak v jakých situacích. Jenom to trošičku načrtnul, aby si hráč mohl představit, že už se nemůžu dočkat, až to použiju v této situaci. V této situaci. A zároveň s těma controls, já bych šel asi do něčeho klasičtějšího. Zkusit, shift je úplně super na rychlost. To lidi pochopí mnohem rychleji, než když by to mělo být na něčem jiném. A s tou druhou ability tam už záleží. Ale grafika je velmi pěkná. To je, já mám strašně rád hry za setu. To je výborná věc. Lidi si takhle můžou rychle věci vyprototypovat a tady je to. Ta grafika se taky povedla. Minimapa super, a jak říkal Dalibor, a nahoře vpravo se mi strašně líbí. To působí jako úplně z jiného světa. Že prostě měli jsme obrázek, dejme ho tam. Ale splňuje to účel. Což je fajn. Dobré, tolik za mě. Mně by se tam strašně líbilo vidět takové, že aj v tom level designu, že především v level designu nějaké větší podtrhnutí abilit. Klidně jenom, že maličko, jenom aby to člověka nadchlo, protože očividně to tam bylo vzácné na té hře, že tam byly nějaké ability, které to,
které to trošičku odsvěděli jenom čistého go and fetch and bring it here a dali tam něco navíc. Takže tak. Mm-hmm. To je pravda s tým abilitami. Ja som tam popravde väčšinu času aj tak využil tú nepopísanú ten double jump, že ako keby toho sa dali fixnúť a potreba tých zvyšných dvoch, čiže to bolo také trochu... Že nevedel som... V podstate potreba tých abilit ani nevidúkna. Človek prejde aj pešo a pomaly a zozbiera to pokiaľ. Mm-hmm. Trošku mi ešte chýbalo možno v tom map dizajne, že na niektoré veci miesta sa proste dá dosiahnuť, aj keď na mape sú zvýraznené, akože sú to hory kvázi neprechodné. Potom zase niektoré miesta sú nepreskočiteľné, že také dosť metúci bol ten dizajn. Že keď sa človek stratil z tej dráhy, ktorá bola akože vymyslená dopredu, že tady to by si mal ísť, aby si to doradu pochodil, tak už sa veľmi ťažko dokázal vrátiť na nejaké poradie a potom už viac sme len obchádzal tie kopce a snažil sa dostať hore. Čo je v podstate také, akože. Jasné, že sa to stáva aj v iných RPGčkách, ale tam je to tá open worldová vec. Tuto je to taká vec, že no to na začiatku pôsobí ako nejaký track, lebo tie skaly lietajúce sú tam nejakým spôsobom naukladané zámerne, že tady to poď. A potom sa to zrazu stráca, keď sa človek náhodou netrafí a spadne dole, tak už je úplne stratený, že kam má teraz pokračovať. Niekde sú tam ešte tie jumping pady, aspoň, že sa dá akoby... ešte vrátiť naspäť, ale niekde nie sú a už potom som vôbec nevedel, že čo ďalej. Dobre. Toto sa mi to seklo úplne z nejakého dôvodu, neviem, čo sa deje. Neviem, na Twitchi sme, že vraj ten zvuk nie je dobrý. Som myslel, že sme to nejako opravili, ale zjavne úplne nie. Viete, to pozrieť ešte ten... toto sa mi to hýbe celkom. Dá si len uploadom, však môžem streamovať aj ja, není problém. No ale zas neviem, že či sa to dá. No, viem ti poslať kľúč, že kam keby si streamoval, tak ja to tam viem potom pridať cez to RTMP. A môžem skúsiť aj priamo streamovať, možno, že to je fakt len uploadom. Tak skúsiš jednu ty? Ak to môžem, tam je to niekde možnosť streamovať svoju obrazovku? Áno, dole tam máš... Share screen vidím. Dobre, ja. Tak ktorú máme ďalšiu? Môžeme ísť na ďalšiu, ktorá by mohol byť podľa toho poradia Dark Chapter. Mhm, dobre. Je to vidieť? To je pridávam. No, vidím. OK. Mhm. Máme aj zvuk? Zvuk nepočujem z nejakého dôvodu. Mm-mm. Ale mne to funguje lépe než ty predošlé hry. Takže dobrá známka. Dobre, tak ja si to tu stopnem. V podstate k tomuto mám napísané, tiež som nebol na prezentácii, vôbec netuším, čo mám robiť. Informácia o kontrolsoch je absentujúca. Atmosféra je ale zaujímavá. Je to také celkom psycho. A jasne, tu možnosť chôdze a možnosť utekania. Príde mi to také tiež zbytočné, že na čo. Pretože neviem, či tá chôdza sa niekde využíva, alebo nie. Neviem, Michal, ty keď si to hral, nejaké kontrolsy k tomuto. Pretože ja tu vidím, že je tu len chodenie a v podstate tu nič není v celom leveli. Ja si otvorím tie svoje poznámky. Ja som tam behal trošku dlhšie, ale som bol fakt zvedavý, že ako veľmi je to teda open world, alebo že čo to znamená tam tie budovy okolo. A dajú sa tam nájsť nejaké miesta. A tak ako aj pri tých predchádzajúcich hrách, trošku je vidno, že akoby chýba tá informácia o tom, ako robiť ten narratívny dizajn akoby vizuálny. Že ako prinútiť ľudí ísť po nejakej ceste bez toho, že by tam boli šipky. Že to tam trošku chýba, lebo oni tam zjavne je nejaký zámer, ktorý asi tí ľudia pri testingu, akože že tady to chodili a vedeli, že však jasné, spavne ma to, idem rovno. Alebo ja neviem, spavne ma to, idem doprava, lebo tu je náznak cesty, ale zrazu je to náznak troch ciest, človek nevie, kade ísť.
a stratí akoby tú myšlienku možno hlavnú. Že presne takto, jak si išiel, že teraz či doprava, alebo hore, alebo kam. Navyše to chodenie je také dosť ťarbavé do toho kopca. Ale sú tu rôzne artefakty, vidíš teraz našiel piano. Hej, piano som navidel. No. Má to zaujímavú atmosféru, ináč tá hudba do toho perfektne pasuje. Mm-hmm. A teda keby tu bol nejaký aspoň text, že čo sa deje, alebo čo má človek robiť, taký nejaký fejdujúci text, veľa by to pomohlo a malo by to nejaký väčší význam, ale naozaj, keď som to pustil, prvýkrát vôbec som netušil, že a čo teraz? Paradoxne neviem teraz, že škoda, že nemáme autora, ale že či je to ako keby zámer, alebo či to je len... Lebo mne to tak príde, že tak, jak to začína, že tam si ako keby dieťa, potom dospievaš a potom zrazu si tu a nevieš, čo máš robiť, že ak je to analogia k tomu, že takto žiješ život, že v podstate tiež nevieš, kam máš ísť a čo tam nájdeš, čo je na konci, tak je to spravené perfektne. Znie to tak, že je to tak nejak možno myslené? No. Len zase tiež bez tej prezentácie... Je to pre človeka skôr frustrujúce. Ja som vlastne videl i prezentáciu, tá kousek z ní, a tam byla taková zajímavá vec, že autor vlastne měl připravený trailer. A tohle to je, že je to veľmi spojené s tou hrou a s game developmentem, všeobecne ten trailer na to, kolik vecí tam bylo ukázané, byl strašne dlouhý. A že trailer, ktorý je trošičku víc k věci, klidně, když tam dlouho nic neděje, je zbytečně tam nechávat 10 sekund, klidně to zkrátit na 2 sekundy, aby to člověk viděl a aby neměl pocit, že se dívá na něco, co mu nic nedává, tak může takové rychlejší trochu. A z toho, co vidím, já jsem to tedy nehrál, ale tam strašně chybí něco, jenom něco, i kdyby to bylo trošičku kryptické, že kdyby náhodou vážně ten plán byl, že to bude a filozofická úvaha, paralela k něčemu hlubokému v životě, což to tak úplně působí. A tak jenom něco. Něco, čeho se člověk může aspoň trošku chytit. Ale souhlasím s tím další věc, že ta atmosféra je fantastická. Není tam skoro nic, ale má to svoji emoci. Tak, príde mi to ako taká dobrá tá akože indie výpoveď o niečom, čo proste autor chápe a nejakí ďalší ľudia cez to sa možno, že stotožňa s tým. Škoda, že tam asi neboli dopracované niektoré veci ešte, aspoň myslím, že tak to bolo spomínané v tej prezentácii. Lebo naozaj to má ako keby taký svojský apíl, že niečo sa to snaží povedať. To s tým autom som nepochopil. Tam vyletelo auto a ja neviem, či pristáva alebo vzlieta. Lebo tak zvláštne vyzerá z oboch strán. To je nejaký vizualizovaný náraz, aspoň mne to tak ako havária. No. Havária, no. Aj keď teda do vzduchu, ale predsa. Ja som tam podľa tých spätných zrkadel potom nejako dekodoval, že vlastne ktorým smerom ide to auto, lebo je také obojstranné. Myslím, že za tým autom je koniec levelu, ak si to dobre pamätám. Že to je ako keby koniec. Čiže ono to možno má jednoduchý dizajn, že keď sa na to asi ten autor pozeral možno zhora, tak však ideš dokola a zažívaš veci, že čo na tom tí ľudia nechápu, ale akože hej, ono sa to môže veľmi rýchlo zamotať. Jo. Tohle je vlastne taková hra, víte, jak ve skákačkách často bývají, že skryté pasáže za místem, ktoré ani nijak nenapovídá, že by to mohla byť nieco, nejaký secret. Tohle je celá taková hra, plná secrets, jenom secrets v tomto podání. Hej, je to taká exploratívna blúdička. Čo môže byť zaujímavé, len teda chýba tam trošku viacej toho kontentu, lebo čo si pamätám, ak som to hral, tak tam sú zvuky, že napríklad keď človek príde k tomu klavíru, alebo keď príde k niečomu, tak je tam vždycky nejaký kúsok zvuku. A teda není počuť odo mňa žiadny zvuk asi, že? Není teraz počuť. Skús možno ešte, keď to dáva zdieľať, tam je také zahačkovátko, že zdieľať aj zvuk systému. A nevždycky je zahaknuté. Asi keď to zrušíš, no, skús pustiť. Aha, áno, je tam share system audio. Áno, je to tak. Skús. Dobre, tak ďalšiu hru môžeme dať už s tým. Mhm. Dobre, ďalší môžeme dať ten Jump Run. Už poviem v tom poradí, nech na niečo nezabudneme. Ja jenom, že ešte rýchle přidám k tej poslední hře. Ja zbožňujú ten bizár, ktorý tam je. Že človek potká veci, ktoré neočekáva, že potká. Když je to dobře zapasované, ať už je to narratíva, nebo něco, co človek s čím môže reagovať, nejaký feedback, tak to veľmi umí potešiť. Přidat i na kvalite a narratívy. To je pekná taktika. Dobre.
Teraz sa ten môj screen nešeruje? Nevidím ho začal. Ani ja. OK. Aha, píše, že enable to access volačo. No dobre, už ho vidím. No ale bez zvuku. Mm-hmm. Má problém so šerovaním zvuku. No, majú sa ešte doriešiť do budúcna. Toto považujem vždycky za super vec, pokiaľ je tam akékoľvek, pokiaľ sú tam informácie o controlsoch, pretože veľa tých hier vyžaduje buď vidieť tú prezentáciu, alebo trailer, alebo čokoľvek, ale keď sú teda tie controlsy tam napísané, to vždy plus. Funkčné options takisto tiež považujem vždy za veľké plus. Neviem, že či sú funkčné, ale predpokladám, že budú. A toto som si hneď na začiatku všimol, že človek sa môže pohybovať už teraz a teda popravde, kebyže sa mi toto nechce čítať, tak ja by som tuto chodil a teraz čo? Nezrušilo sa to. Malo by to byť niečo také, že Ečkom skipnúť alebo Spaceom skipnúť alebo tak nejak. To mi asi tak najviac vadilo. Je tu rovno vidieť, že teda je to len jump puzzle hra. Toto je takisto super, že sú tu informácie o tom, že čím sa to ovláda. To nepreskočíme takto rýchlo. No, toto mi tiež trošku možno na začiatku chýbal nejaký, že start here. Že ako keby ten bod, z ktorého musíš začať, keď to chceš vyskákať hore, lebo chvíľu som tam blúdil a skákal na všetko. Tiež som úplne na prvý raz si to nevšimol, ale druhý raz nebol problém. Celkom veľa vecí sa dá tuto preskočiť tým double jumpom. Mhm. Graficky je to celkom fajn, akože tie asety tiež niekedy treba aj rozumne dať dohromady. Toto vyzerá OK, aj keď teda je to celkom jednoduché vo všeobecnosti. Ale ten level design tam je evidentne vidieť. Už sú miznúce, alebo... Aha, oni sú miznúce. Aha. Toto a další vec je, že first person puzzle platformer je notoricky těžký na právě tady tyto věci. Hráč chápe dobře svoji pozici, když je to third person, protože vidí pod sebou stín, vidí, kde jsou limity, ví, kdy má skákat. A ve first person je to velmi těžké dobře vyladit, aby se to aj hrálo dobře. Takže to je to míznu. Pravda, to aj mne dozvadilo, že často jsem musel fakt, že pozrát pod seba, že kde vlastně jsem. Áno, áno. A tam je vlastne, že nejenom, že odskok, ale aj dopad. Sú obidve, že složité veci ve first person puzzle platformers. Napríklad, že portál, ktorý je jeden z nejznámejších puzzle platformers, tak vec je, že je tam úplné minimum jakéhokoliv platformování. Je to hlavne puzzle a to platformování tam dali, myslím, že ve dvojce bylo jenom jedno jediné ale místo. Tak. No, tohle je to. Ale už to skoro máš. Grafika, za mě ty asety jsou aj pěkně namíchané. Ono to působí, když to takhle vidím, že je to svět. A to je fajn, když se to podaří namíchat tu grafiku a asety, i když jsou takhle zvětšené, aby vydávali nějakou atmosféru. To si myslím, že se tady povedlo. Ten level design občas mám taký pocit, že rozmýšľam vždycky nad tým, že kde tí ľudia vlastne chodia na tie inšpirácie, že mi to príde také, že strašne veľa týchto platformoviek robia, ale zároveň, že ich robia takýmto presne, buď to punishing, alebo takým divným spôsobom, ako keby mali napozerané, ja neviem, že veľa nejakého modu z GTAčka, kde proste sú rôzne impossible kombinácie, kde proste ideš cez nebo a skáčkaš tam proste po platformách. Mm-hmm.